Takže bavili ma tie reakcie tých ľudí, ktorí pozerali na teba, jak na blbá, že drží šípku a nevedia, kam ukazuje. Veľa ľudí proste ani to nenapadlo sa pozrieť, kam ukazuje tá šípka, a tých, čo to napadlo, tak vlastne to cením, lebo ľudia majú väčšinou dole hlavy a nevšímajú si nič iné okolo seba. Iba sa vlastne pozerajú, čo chcú rýchlo vybaviť, blá blá blá, a vlastne niekedy im uteče celkom zaujímavá vec. Takže buďte pozorní, pozerajte všade, na každý rok, a nezabudni na to, že aj človek s handicapom môže mať talent. Volám sa Saša a mám TAR syndrom. Kreslenie ma od malička napĺňa a venujem ním každú voľnú chvíľu. Ľudia vlastne boli celkom ľahostajní a obišli nás miesto toho, aby sa pozreli, ale našlo sa aj pár takých, čo sa pozreli, pousmiali, a bolo to v pohode.